zeleňačky a Mišo ako vtedy. Ale teraz musíte dať ozaj veľa zeleňky. Lebo dostanete. No hoj, raz, dva, tri. A dneska je nový diel a to je to, že ja utekám, chytám a mám kameru. Hej, Manča, ty teraz. Tak ahoj. A ideme. Je to rýchly. Cez luku sa nehrá. Približím vám ho. Tam je. Je naozaj ťažké. Otoca. Dia má hnusný obličej.